odraziť. No a tu už Matúš Rajs prenecháva puk svojmu kolegovi Svitanovi, ktorý rozbieha útok. Pardon, nie Svitan, ale Marek Pač. Opäť Trnavčania sa bránia. No a ako sme mohli počuť hlasom hlásateľky, už v kompletnej peťke na ľadovej ploche. No ale teraz pozor opäť na levický útok, ktorý bol zneškodnený. Ale teraz chyba obrovská v trnavskej defenzíve a opäť strela, ktorá nenašla svoj cieľ. No a tu vyťahol taký menší semaforik. Klepčok sa snažil veľmi šikovne počkať pred modrou. No a tu už vidíme dlhoročného hráča Nitry Mareka Slováka. Prezývaného aj Čivino, ktorý pôsobil minulú sezónu pamätne v Slovane Bratislava, kde nemal tú najlepšiu recepciu od domáceho fanklubu, ktorý nesúhlasí s jeho často vokálnym kritizovaním Slovana Bratislava. A pamätáme si tú kampaň, kedy mu to dali vedieť. Teraz je však v Leviciach v Nitrianskom kraji, kde vieme, že tým Levice majú dobré vzťahy s AK Nitrou. Viacero hráčov sú boli predšne v Nitre, ale teraz neskutočne. Zdalo sa mi, že to končekom betónov dokázal Holý Pačovú strelu vyraziť. A veľmi nebezpečná akcia. Ešte levický útok. Domáci Levičania sa snažia prelomiť dnes skvelé chytajúceho Juraja Holého a možno sa im to podarí pri tomto útoku. Zatiaľ nie. Opäť dobrý zákrok na konte golmana hostí. A hostia opäť sa oslobodzujú a majú šancu preniknúť do protiútoku. 3 proti 3. Offside to nebol, avšak tento nastrelený puk bol tak povediac napätý. A nenašiel recipienta na druhom konci. Na strane Trnavy dali. Teraz to spravili zverenci Romana Kukumberga naozaj ideálne. No a na ľade už prvá levická formácia. Lukáš Pánik. A teraz Marek Slovák ukazuje svoje skúsenosti. Pomáha si s Bartakovičom, avšak ich útok nevyústil nič. Uvidíme, či dokážu domáci rýchlo reagovať. Tak teraz trošku taký futbalový center letel na Matúša Rajsa. A pri puku opäť Pánik. Domáci skúšajú rozkorčulovať svojich superov. Ešte Bartakovič. Jeho pás však nezachytil. Má za sebou takisto pestrú kariéru. Pôsobil napríklad aj s Marekom Slovákom HK Nitre. No a teraz pozor na levický útok. Obtočenie bránky. No ale toto bolo zaujímavé stretnutie. No ešte Trnavčania nahadzujú puk. Ten končí. Na Matevčíkovi ešte Matevčík musel opäť zasahovať. Vidíme, kto vyhrá tento súboj o puk. Hostia teraz dávajú domácich pod tlak. Dlhé nahodenie. Vidíme, že tam bude skôr domáci hokejista. Daniel Zimak dokázal dokorčovať puk ešte. Teraz vidíme zo štvrtej formácie Gelena vybehnúť na hraciu plochu. Ešte Gelen má teraz šancu, môže niečo vymyslieť, ale opäť skvelý zákrok Juraja Holého. Tak naozaj hostia môžu ďakovať svojmu golmanovi, že ich drží nad vodou a oni mu na oplatku ukazujú, že nenechávame ťa v tom. Tu pozri sa, dali sme 2 góly. A
A Levice môže vyraziť do útoku. Sobotka sa snažil prejsť nepresne. Ešte nebezpečná šanca pred bránkou, ale Holý bol pozorný. Teraz tam tá hokejka letela nebezpečne vysoko. Hrá sa však ďalej. Neúspešný teč Sobotku. Avšak hosťom sa stále nepodarilo oslobodiť. Levice teda, ako sme sa bavili, pred koncom prvej tretiny vybehli a už sme videli celú lavičku vybehnúť. Bol tam faul Michalova. Avšak Trnava zatiaľ stále vo vedení. Videli sme, že nie je ľahké skorovať do trnavskej bránky. Uvidíme, že či aj tá výdrž u oboch tímov bude tam, lebo pred 2 dňami v druhom kole Levice dokázali zvíťaziť nad slovenskou U18 5-0, avšak to mali možno trošku ľahší zápas, možno trošku ľahšie supera, predsa len sú to všetko hráči do 18 rokov. No a Holý už takmer nemal šancu na túto strelu a máme všetko vyrovnané. 2-2. Netrvalo to dlho. Necelých 8 minút. No a teraz pozor, v nebezpečnej šanci takmer teda Michal Králik. Holý bol však pripravený vybehnúť. Individuálny prenik domáceho obrancu Valenta. Levice sa držia v útočnom pásme. Uvidíme, že či príde aj tretí gól domáci, lebo naozaj nám vyštartovali do druhej tretiny neskutočne. Aj tento puk išiel nebezpečne pred bránkou Juraja Holého. Tu už štvrtá formácia domácich, Hlinka Gelen. Na druhej strane vidíme takisto hráčov štvrtej formácie Trnavy. Súboj posledných formácií. Videli sme, že tá štvrtá formácia Trnavy dokázala skorovať. Tam tedy ten gól na 2-0 strieľal Kristián Mikolaj. No a teraz sa vyhraté boli na strede domáci a neskutočný Winkel teraz zavesil Daniel Gelen. A Tomáš Žemla, ten už jednu asistenciu v tomto zápase si pripísal. Je tá posledná formácia Trnavy. Tokrát musí bojovať aj defenzívne. Nebezpečná strela, ešte šanca o dorážku. Holý to mal pokryté, keď nakoniec z tohto strela nebola. Teraz vyvinutý tlak na domácu defenzívu. Nebol úspešný a už majú opäť domáci pásmo. Teraz nebezpečná strela, však Juraj Holý semaforom. Levice, športové mesto. Úspešný basketbalový klub, ale aj hokej nenechá na seba zabudnúť. Teraz zblokovaná strela. A možno šanca Trnavy na rýchly break, nebude to, aj keď teraz sa na puku bol však úspešnejší Tomáš Žemla. Vidíme kombináciu hráčov tretej a tretej formácie spolu s Adamom Žemlom. Pardon, Tomášom Žemlom. A teraz šanca hostí sa oslobodiť. Sa im darí a ešte nebezpečná šanca Trnavy. Tam už bol pripravený Pavol Maťovčík. Rýchlo ukludniť Matúš Rajs. Brankár je v hokeji jedna z najviac strážených vecí, ktoré môžeme na tomto svete nájsť.
otočenie bolo trošku zbytočnejšie. Teraz zmetky pred domácou bránkou. Ešte Trnava drží pásmo, a však už sa Ličania oslobodzujú. Naozaj na to, aký mladý káder Trnava má, tak sa snažia hrať vyrovnanú partiu s viacerými skúsenejšími hráčmi v levickom kádri. Vyvíjaný tlak na puk. Teraz nebezpečný teč Sobotku, ktorý končil mimo bránky. Darí aj na druhej strane. Tam už vidíme opalovať hráčov štvrtej formácie Trnavy, ktorí dnes predvádzajú pomerne dobrý výkon. A už Trnavčania v útočnom pásme. Odzbrojený od puku. Levice sa však nenechajú zahambiť v tej druhej tretine. Nastrelali 3 góly pomerne rýchlom slede. Strelcami boli Slovák Král a Gelen. Prvá, tretia, štvrtá formácia pred Jurajom Holým. Ešte stále prvá formácia. Jan Chlebčok pálil. Avšak nedôrazne. Vidíme hráčov povyslovaný štvrtá a tretia formácia hostí, ktorí nedokázali udržať útočné pásmo a momentálne hra pozastavená. 9. Kde vyzvú Nové Zámky, ktoré budú určite solidný super. Tento duel však hlavne budú opäť pôjdu do ňoho ako favorit. Takže Nové Zámky ešte minulý rok hrali najvyššiu slovenskú hokejovú súťaž, ale teraz prečíslenie traja na jedného. Však rozhodol sa pre strelu. Levický útok. Nechcel to moc prekombinovať. Určite aj Juraj Holý, ale určite aj mladé defenzívne duá, ktoré si plnia svoju robotu. Videli sme to viackrát, zaujímavé bloky, ale opäť pískaný offside. Chcel som povedať, že rozhodcovia Jozef Bachorík nemal až tak náročný tento zápas, čo sa však zmenilo v tretej tretine. Ono to tak v tých tretích tretinách býva. Bude určite zaujímavé sledovať, aké ambície nakoniec Levice budú mať. Poskladali celkom solidný káder určite. By chceli ašpirovať čo najvyššie. Vieme, že je tam užšia spolupráca s Nitrou, ale opäť rozohrávka pred Maťovčíkovou bránkou. V zápase pokračujeme úspešným levickým Bully. Teraz opäť to skúšal. Matúš Ráz plynulo. Posledných 2 minút na riadnych hracích minútkach sa nám to spomalilo a začal sa viac a viac prerušovať. Na Bully 2 kapitáni. Úspešnejší Marek Slovák. Rajs to skúša od modrej. Pripravený Holý. V septembri ešte budú oba týmy pokračovať, ako som už spomínal, Trnava teda v ďalšom zápase výzve na domácom ľade Topolčany a Levice výzvu na domácom ľade Nové Zámky. Ale potom na oba týmy už o 2 dní bude zase čakať zápas. Levice majú celkom šnúru na domácom ľade.
Hrajú dnešný duel neskôr so zámkami a potom aj so Žiarom nad Hronom. Prvý zápas vonku odohrajú po dlhšej dobe až 1. októbra v Humennom. Ideálna šanca pre Trnavu dostať sa naspäť do zápasu. Vidíme tam nastúpenú kombináciu druhej a prvej formácie. Matúš Rajs, ktorý sa doteraz činil útočne, sa previnil hakovaním a teraz trošku zavaril svojim spoluhráčom. Nepríjemné 2 minúty, aj keď Sobotka už akoby zabudol, že je oslabení a snažil sa vybudovať si šancu. Už sa mu aj podarilo prestriedať. Pánik sa snaží vytlačiť supera. Ešte šanca. Raj bojuje. Dal puk Chlapica. Ešte stále teraz však nedokázali Trnavčania udržať pásmo a Levice môžu ísť 2 dopredu. Situácia 2 na 1. Samostatný nájazd nakoniec využitý. Gól vo Slabovke. Apo Alapuranen. Svietiť ten kontaktný gól. 4 minúty 35 sekúnd. Svetelnej tabuli. Teraz dobrá robota lidskej defenzívy a možno som hovoril príliš skoro, no teraz mali Trnavčania šancu, avšak padnutá hokejka neumožnila pokračovať v akcii a už Trnavčania majú puk pod kontrolou v pásme supera, táto prihrávka však vyšla. Poza. A bude sa vylučovať, vidíme signalizovať rozhodcu s zdvihnutou rukou, však platilo, že sa Levičania opäť aj stál napriek tomu, že prehrali prvú tretinu 2-0, boli v nej akčnejší, mali viacej šanci, avšak Trnava vtedy dokázala dobre využiť breaky, mali niekoľko šancí aj počas zápasu, počas ďalších 2 tretín, no neboli to úplne ideálne alebo respektíve vyložené strelecké príležitosti. Aj teraz vidíme, že Trnavčania sa ťažko snažia vôbec dostať do útočného pásma, čo sa im teraz podarilo, aj keď nemajú stále puk vo svojej moci. Útok Levíc v oslabení, Pániková šanca nedal. Tesne nad. A už sú oba týmy v plnom počte